som presvedčený, že rovnako dôležité ako dobre písať je aj dobre čítať. A ja teda pri písaní veľmi často si po sebe čítam. Text primárne najskôr na úrovni vety, prípadne odseku. A teda keď napíšem prvú verziu, tak si to dám akoby na jednu šupu. A toto čítanie je väčšinou pre mňa kľúčové a najobjavnejšie, pretože zrazu z neho nadobudnem taký ten prvý obraz. A ak som dovtedy ten text vnímal v nejakých fragmentoch, tak zrazu ho vidím celý. A v rámci tohto mi vždy vyvstane akoby trošku nový kontext, trošku nové súvislosti, ktoré akoby vrhnú na ten text akoby také o dosť nové svetlo. Nestáva sa mi veľmi často, že by som žasol nad tým, čo som napísal, prípadne, že by som bol sám prekvapený z toho. Napriek tomu, ale keď si napríklad vidím prvýkrát v kope prvý a posledný odstavec a dám si ich do nejakej zvláštnej súvislosti, tak zrazu z toho vyvstanú veci, ktoré neboli na začiatku ani zamýšľané. Trošku iné je to, keď si po sebe prečítam texty spred x rokov, tak vtedy niekedy cítim, že tie texty písal iný človek. Ale asi to len dokazuje to, že to písanie, respektíve texty, sú nejakým zastavením v čase, ktoré hovoria o človeku v nejakom danom časovom kontexte, nejaká taká spomienky na svoje predchádzajúce ja.